Dnes si teda predstavíme jedného youngtimera, ktorý nielenže dobre vyzerá stále aj po tých rokoch, nielenže dobre jazdí po tých rokoch, nielenže je udržiavaný v špičkovom stave po tých rokoch, ale čo je pre mňa osobne najlepšie, jeho majiteľ s ním jazdí na dennodennej báze do práce. Takže vítam Jakuba. Tak to, na čo sa pozeráme, je Toyota MR2 prvej generácie. Kodovo bola označovaná A2TV11. Čiže AV11. A druhá generácia bola AV20. To bola SV20. Alebo dokonca SV20 a tá tretia, tá pre kaderníkov bola V30. V30. Tá nás nezaujíma dneska. Tá nás nezaujíma dneska. Takže rok výroby tohto auta? No, tento konkrétny kus je február 1987. 1987, to som 7 rokov akurát. To som ešte nebol na svete. Čiže toto auto je v podstate staršie ako ty. Áno, to auto je o 3 roky staršie než ja. Vyrábala sa od roku 1984 do 89, no a facelift bol práve v tom 87. roku, toto je už faceliftová verzia. Tá sa ako líši od tej pred faceliftovej? No celkom ľahko je ju rozoznať, nárazníky sú iné, bočné lišty sú iné a nasávanie vzduchu, ktoré tam môžeme vidieť, je iné. No a taktiež bola trošku upravená prevodovka, interiér trošku pozmenený. Hej. Motorizácia ostala rovnaká. Čiže motorizácia, keď sa bavíme o nej, je tam motor? Je tam 4AG motor, 1.6, 16 ventil. S výkonom? Výkon je pre európsky trh bol 85 kW. Čiže 85 kW. 115 koní. 115 koní, ale pri váhe koľko asi to auto váži? V techničaku je 1010 kg. To, čo určite bude zaujímať mnohých ľudí, je vlastne ten príbeh, že ako si sa ty jednak rozhodol pre toto auto a jednak ako si došiel k tomuto konkrétnemu kusu. No, teraz by človek asi čakal nejaký príbeh, ako som hľadal. Nie je to tak, ja som v podstate o tomto aute príliš ani nevedel, že nejak existuje veľmi. Čo som pozeral, bolo malé športové autíčka. Také to, že čo najnižšia váha, nie je to sranda na ceste, 2 miesta mi úplne stačia. Mal to byť youngtimer pôvodne, alebo skôr išlo o to, že čokoľvek? Malo to byť staršie auto, ale tým starším myslím, že do roku 2000 skôr. OK. A k tým youngtimerom v podstate som tak pričuchol až s týmto a začalo sa mi to tak páčiť, už by som asi novšie ani nekupoval. Skôr do staršieho by som ešte išiel. V podstate prišiel som na ňu tak, že ja som pozeral najprv Mazdy MX-5 a takéto veci, ale veľmi dobre sa do nej nezmestí. Potom, čo som si dosť najazdil na jednej MX-5, ktorú má kamarát aj na okruhu a podobne, tak som vedel, že toto asi nepôjde, s týmto nebudem vedieť žiť. Tak som začal pozerať niečo iné. No a táto konkrétna MR2 bola na predaj už dosť nejaký čas u nás na Slovensku. Ona bola bez značiek, privezená z Nemecka a vlastne majiteľ ju priviezol za účelom predania a prihlásiť sa už mala na nového majiteľa na Slovensku. No, tento konkrétny kus jazdil v Nemecku, vlastnila ho baba a jazdila na ňom každodenne. Toto konkrétne auto, odkedy ho mám, ešte nevidelo ani dážď. Keďže dosť rýchlo hrdzavejú, no tak snažím sa to čo najviac spomaliť, ako sa len dá. To auto si kúpil na Slovensku, ty si ho prihlásil už na papiere slovenské. Predpokladám, že bola to klasická slovenská byrokratická tortúra, čiže nezmyselné kaučko a podobné veci. Áno, presne tak. A potom vlastne už si to auto začal používať, alebo vyžadovalo už vzhľadom na svoj vek aj nejaké opravy alebo úpravy? No, ono bolo prekvapivo v dobrom stave, totiž to predchádzajúci majiteľ alebo majiteľka ho dala aj prestriekať, takže má ešte pomerne nový lak a bolo celkom dobre postarané aj o hrdzu, takže to bol aj dôvod, prečo som ho zobral. No a čo sa týka technického stavu, no tak v podstate trebalo urobiť iba detaily, vymeniť klínový remeň, olej a také klasická údržba, presne tak, sviečky a podobné veci. Ja som tam robil úpravy iba takého funkčného typu. V podstate jedna z prvých vecí, čo som spravil, bola, že som dal tretie brzdové svetlo na zadné okno. Áno, to som videl. Lebo máme aj kamaráta z klubu, ktorému už jeden kamión skončil v zadku. Vymenil som napríklad držiak na plynové lanko. Vymenil som ho za jednoduchý kus kovu nerezového. Takže hneď to lepšie vyzerá a plyn má lepšiu odozvu teraz. Bavíme sa samozrejme o plynovom pedáli, aby si niekto nemyslel, že si urobil také barbarstvo a dal si sem plynovú nádrž, lebo žiaľ Bohu, že to som videl, čo to absolútne tomu nerozumiem. A to tú plynovú nádrž, to už by som si ani kúpil. Vozík by si kúpil. No, jedine. Takže ešte ťažné z gulou ti chýba. No a viem, aspoň na ten pohľad jednu vec, ktorú si tam určite dal, to sú tie brutálne kolesa, Ronald Turbo. Oni sú také oldschoolové, ale perfektne sa hodia k tomuto autu. Aj tým dizajnom, veľkosť, bavíme sa o akom rozmere? Rozmer je 15
R15. Že na začiatku som povedal, že chodíš s tým autom veľmi často, takmer na dennej báze. A aké to je vlastne s takým autom chodiť tak často? Lebo väčšina ľudí, keď má Youngtimera takejto kvality, takéhoto stavu, tak väčšinou to naozaj stojí v garáži prikryté plachtou a neberú to skoro vôbec von. Poznám také prípady, ale ty v podstate úplne bežne. Vydávam ťa na Toyota zrazoch, vydávam ťa sa voziť na nej. Aké to je teda s tým autom žiť? V podstate úplne normálne, lebo pravdu povediac, toto auto je naozaj pohodlnejšie než to, ktoré mám na taký každý deň, úplne že obyčajné auto. Nie je to vôbec problém. Či už sa jedná o odpruženie, o sedadla, o všetky tieto veci, je to úplne pohodlné. Napríklad? Pohode, tak zase nie som ešte taký starý, že? Ešte nie, no. Ešte je to v pohode, no sedíš tam nízko, ale dá sa to. Hej. No a jediné čo, možno nemá to klímu, no. Má to strešné okno. Má to strešné okno, ktoré sa dá dať úplne dole, to ti potom môžem aj ukázať, ako je to výborne vyriešené, lebo to auto má veľa takých zaujímavých technických možností. A čo sa mi strašne ľúbi, má bezrámové dvere, čo v podstate mala aj druhá generácia, aj kadernícka tretia generácia. Áno. Čiže nemáš po tých rokoch problém, že ti prefúkuje napríklad gumy? Pri takej rýchlosti už nad 120 trošku. A samozrejme u nás sa nikde nejazdí viac ako 130, takže ti to je jedno. Vidím tu ešte také doplnky ako napríklad Chery Blinker, teda nie jeden, ale dva. To už sú verzie, čo sa týka faceliftu, alebo to sú už tvoje nejaké úpravy? Nie, toto sú úpravy, ktoré tam dal ešte predchádzajúci majiteľ v podstate. Chery Blinker to naozaj mi nevadí, to nebudem meniť, ale čo zmenil je aj napríklad predné blinkre, ktoré sú od výroby oranžové. Áno. A iba americká verzia mala takéto biele. Áno, takže dal do bielej? Áno, dal to do bielej. Ja to ešte možno budem meniť, lebo by som chcel zaimplementovať také nenápadné denné svietenie, aby som nemusel stále so svetlami mrkačkami otvárať. Hej. Ďalšia vec, ktorá bola upravená, je vzadu výfuk, s ktorým nie som veľmi spokojný, pravdu povediac, a pravdepodobne ho čaká ešte výmena. Zvuk má pekný, taký decentný. A čo sa ti nepáči na tom? Príliš trčí z auta, je príliš taký šovinistický. Dobre, čiže tvoj cieľ je naďalej s tým jazdiť, používať to úplne bežne, ale zároveň to mať v stave, ktoré čo najbližšie originálku, keď to zišlo z výrobnej linky. Áno, presne tak, aj keď sa menia diely, tak v podstate diely sa menia za sériové. Čo sa týka napríklad podvozku, tak ty si robil niečo s výškou toho auta, alebo tak to je sériové? Nie, výška je sériová. Zaujímavosťou napríklad je, že zadná časť podvozku, odpruženie, je vlastne predná časť zo starej Corolly. Mimochodom napadla ma jedna taká prúpovidka, údajne na výrobe prototypu tohto auta spolupracovala Toyota s Lotusom, ale Lotus potom odskočil. Vraví sa to, aj keď neviem, či to bol oficiálne Lotus, ale pracoval na tom človek z Lotusu. Z Lotusu. Tak by som to skôr povedal. Ja som mal niekoľko druhých generácií MR2, ale prvú som nikdy nevlastnil, iba som sa z nej vozil, ale môžem povedať, že po nastúpení do prvej generácie som bol okamžite doma. V podstate ten posed, tie jazdné vlastnosti, v podstate ten celkový feeling bol výborný a veľmi podobný aj druhej generácii. Až s jednou výnimkou, že táto jednotka naozaj si zachováva ešte tú filozofiu toho ľahkého auta s nie veľmi ťažkým a silným motorom a ide skôr tú hravosť, kdežto dvojka už bola čisté GTčko, premotorované, ťažké, ale krásne. Mnoho ľudí nevie, že toto auto aj napriek tomu, že má len dvoje dvere, je aj praktické, pretože má aj dva kufre. Jeden je vzadu, ktorý pojme bežnú batožinu. V druhej generácii bol tiež v podstate takýto veľký kufor vzadu. Tretia generácia ho už nemala, mala vpredu naozaj len na tie kadernícke potreby. A je to veľmi podobné rozloženie, ako má napríklad v súčasnosti Porsche Cayman, že tiež sú tam dva kufre a človek si vie dať veci tam aj tam, čiže celkom slušne sa aj zbalíš na dovolenku, ak potrebuješ. Áno, my s tým aj chodevame takto na chalupu. Na chalupu? Na chalupu a úplne v pohodičke ešte kamarátovi, čo chodí na MX-5, bereme jeho veci, lebo on sa už nezmestí. Už nezmestí, no tak MX-5 má len jeden kufor, to je jasné. A dosť maličký. Mali sme sa napríklad o tých dieloch bežných, keď kupuješ, hovoril si, že kupuješ tam väčšinou originály. Tie ceny na takéto auto, ktoré je už dosť raritné na našich cestách, sa ako pohybujú? Je to niečo, čo by prípadný budúci majiteľ mal naozaj rozmýšľať, či si môže dovoliť také auto alebo nie? Ceny sú v podstate v pohode. Tie nie sú zlé, tie sú v podstate ako na bežné auto. Skôr je problém ich zohnať, tie diely. A všetky sa musia kupovať z Anglicka.
a nestačí ti dojsť k dealerovi Toyoty a povedať, že chcem proste toto a toto? To bohužiaľ sa veľmi nedá, lebo na Slovensku je ich veľmi málo, spočítali by sa na jednej ruke a nikto na ne nedrží diely. Hej. Ešte niektoré diely na motor, áno, lebo ten motor sa vyskytoval vo viacerých modeloch. Áno. Ale diely priamo na toto auto, to som všetky musel z Anglicka objednávať. Z Anglicka. Takže napríklad buchneš niekde dvere, tak jediná tvoja šanca je to doniesť zvonka. Presne tak, áno. Dvere by som vôbec nemal šancu. Toto auto je zvláštne nielen tým, že ako vyzerá, akú má koncepciu, ale má určite aj veľa takých svojských riešení, ktoré, dajme tomu, boli prvýkrát použité v sériovej výbave v tom čase. Povedz nám na nejakú takú technickú zvláštnosť, ktorá by možno ľudí mala zaujímať. Zaujímavé je riešené nasávanie vzduchu do motora, pretože vzduch sa nasáva vlastne cez ten otvor, ktorý je tam na boku. Ferrari Testarossa. Áno, áno. A vlastne to potrubie, ktorou ide ten vzduch, ide takto popri aute, poza kufor. Poza kufor, no. A na tejto strane kufra je vzduchový filter. Čiže to potrubie má túto meter, ďalší meter, áno. A tam máš filter. Tam je filter a z toho filtra ide takto do motorového priestoru. Strešné okno je veľmi dobre vymyslené, lebo sa dá dať úplne dole. A v prednom kufri je na to uchytenie, ktoré to sklo pevne uchytí, ale zároveň ostane pod ním aj ten priestor na batožinu. Keď stojíš pri tom aute, tak tvoje očakávanie je, že po nasadnutí do interiéru to bude ešte horšie a bude to taká typická malá japonská kára, ale ja som si sadol donútra a proste nemám absolútne s ničím problém. Prístrojka je presne rozložená okolo vodiča, všetko na všetko má dosah, všetko má po ruke. Spolujazdec má ďaleko pred sebou tú schránku, mimochodom na nej máš nejakú čmáranicu, čo to je? Áno, áno. To sa mi podarilo dostať minulú jeseň na Slovakia Ringu od Keiichiho Tsuchiyu podpis. Takže práve ti zdvojnásobil hodnotu auta? No určite mám asi najdrahšiu schránku na MR2. Ako všetci poznáme toho pána, je to ten, čo vie driftovať aj na chladničke, je mu to jedno proste, že hlavne sa do toho posadiť. Tak ale mimochodom o tomto aute raz povedal, on to raz skúšal presne na tomto aute driftovať. Povedal, že keď na AV11 dokážeš driftovať, tak už dokážeš driftovať na hocičom. To, čo mňa napríklad prekvapuje tu celkom je, že ideme 60 a už je tu celkom taký hluk. Aj od toho motora, počujem aj od pneumatík. Tuto mimochodom ideme teraz po relatívne novom asfalte. Ale tuto za touto zákrutou na teba vykúkne taká typická slovenská realita, že skončí cedula dediny a proste tankodrom. Tak si vyskúšame rovno, že ako to je na tom na takom rozbitom asfalte. Ale nič. Akože som prekvapený, že to auto to celkom pekne žehli. A čakal som naozaj, že kosti traz väčší, že to bude skákať, ale je to celkom fajn. Tebe ako sa jazdí po meste? Vyslovene, že športové auto, nízke, ľahké a po meste? Mesto mu príliš nesedí, hlavne zápchy a podobné veci kvôli spojke. Lebo na tomto aute je to staré auto, je tu všetko tvrdé. Čiže spojka je tvrdá, plyn je tvrdý, brzda je tvrdá, bez posilovača riadenia samozrejme. Ináč, mimochodom, dobre, že si spomenul ten posilovač riadenia. Toto auto ho nemá. Ale napriek tomu tým volantom vieš točiť jedným prstom aj na mieste. Áno, tým, že motor je vzadu, tak predná náprava nie je zaťažená a dá sa to v pohode za jazdy, absolútne ani nevieš o tom, že to nemá posilovač. Ale zase vieš o tom v tom prípade, že očakávaš nejakú spätnú väzbu a v tomto aute je to naozaj na úplne inom leveli, ako sme zvyknutí z moderných aut. Presne tak. Tak jak som hovoril, že aj relatívne vyšší človek, ako som ja, si dokáže do tohto auta, sadnúť úplne pohodlne. Naozaj ani stredový panel to netlačí do nôh, volant absolútne ti nezavádza. Aj tie sedačky sú také príjemné, síce také plyšové, mäkšie, ale sú fakt, také gauče ešte z 80 rokov. Tak, ale akože dobré. Ale držia dobre, lebo dajú sa nastaviť aj operadla, aj sedátko sa dá nastaviť všetko. Všetko, plne nastaviteľné. Ano. To, čo takého neznalého určite zaskočí, tak to je ten otačkomer, že červené a oranžové pole začína niekde pri 7,5 a v podstate teoreticky sa dá až do tých 8000 točiť, ano, čo samozrejme nejdeme skúšať. Obmedzovač je na 8. To už si vyskúšal. Áno. Skoro. Tu sú vlastne tieto zákruty a tam je jednoznačne vidno, že to auto tým predkom vbehne do zákruty a ten zadok ho následuje, ten motor je v podstate za nami. Má si pravdu, že to auto je naozaj poplatné v tomto tomu veku a tomu dátumu výroby, že je tu všetko tvrdé. Tak. Čiže napríklad aj tie rýchlosti, ja nie som zvyknutý na to auto a celkom ich tam akože hľadám. 3,
Ale platí aj to, čo sme sa bavili na začiatku, že ten 100-koňový motor je na túto hmotnosť úplne že akurát. Nie je to v podstate... Dostatočný. Presne tak. Samozrejme, vieme si predstaviť aj silnejšie. Mimochodom, robil sa aj silnejší kompresorový motor, 1.6, tá istá v podstate len kompresor. Ešte by som možno spomenul, že toto auto je veľmi náchylné na kvalitné pneumatiky. Lebo pokiaľ nemá kvalitné pneumatiky, tak vie byť dosť nedotáčavé. Nedotáčavé. Čiže hrnie sa cez predok von. Áno, áno. A ešte mi povedať jednu otázku, že ak by si mohol toto auto vymeniť za akékoľvek iné, jedno je úplne mimo budget a jedno je v rámci budžetu, aké by to bolo? No, pravdu povediac, ja toto auto nechcem nikdy predať. Ale povedzme, že dojde za tebou človek, ktorý... Rozumiem, čo chceš povedať, ale keby som mal kupovať ešte ďalšie auto, no tak to bude skôr ešte jedno k tomuto. Ale možno jediné auto, kedy by som povedal, OK, vymeníme. Teraz možno... Stará Fiat 1.9. Nie, bola by to asi Hakosuka. Prvé GTR-ko Nissan. Tak myslím, že snívať môžeme ďalej. Áno, ale to je niekde úplne inde cenovo, samozrejme. Tak mám pre teba dobrú správu. Toto auto ti ostane aj naďalej. To je OK. S tým dokážem žiť.